Ahojte milí priatelia záhradkári. Vítajte na kanáli, kde objavujeme poklady našej prírody. Dnes sa budeme venovať jednej z najmagickejších rastlín našich končín, baze čiernej Sambucus nigra. Tento ker, ktorý mnohí poznáme z okrajov lesov, plotov aj záhrad, má tisícročnú históriu. Používali ho na liečbu, v kuchyni aj v ľudovej mágii. V tomto videu vám poviem jej fascinujúcu históriu, tradičné využitie, ako ju šľachtili a hlavne praktický návod, ako bazu úspešne pestovať. Ak radi pripravujete bazový sirup alebo čaj, dajte like už teraz a poďme spolu objavovať jej tajomstvá. Baza čierna má veľmi staré korene. Divoké formy rástli už v staroveku v Európe, Severnej Afrike aj Západnej Ázii. Prvé zmienky o jej využití pochádzajú spred viac ako 4000 rokov. V starovekom Egypte a Grécku ju považovali za posvätnú rastlinu. Germáni verili, že v baze býva víla holda, preto ju nazývali holunder. Slovania a Kelti ju vysádzali pri domoch, lebo verili, že chráni pred bleskom, čiernou mágiou a zlými silami. V stredoveku bola baza neoddeliteľnou súčasťou kláštorných záhrad a ľudovej medicíny. Používali ju proti prechladnutiu, na čistenie krvi, na kožné problémy, aj ako farbivo. Na Slovensku a v strednej Európe bola vždy veľmi obľúbená. Kvety zbierali na sirupy a čaje. Bobule sa využívali na lekváre, víno a tinktúry. Dodnes je symbolom tradičnej prírodnej liečby. Ľudia bazu šľachtili najmä v posledných 10 ročiach, aby mala väčšie bobule, vyššiu úrodu a krajší vzhľad. Najznámejšie odrody pre záhrady sú Hašberg, nemecká, veľmi úrodná, s veľkými bobuľami. Potom Sampo a Corsair, severské odrody, ktoré sú mrazovzdorné a vysoko produktívne. Ak hľadáte krásu, Black Lace a Black Beauty majú nádherné tmavé čipkované listy. Existuje aj Instant Karma, zlatolistá varianta pre moderné záhrady. Všetky sú nenáročné. Pestovanie bazy čiernej je naozaj jednoduché, zvládne to aj úplný začiatočník. Poďme na to. Najprv stanovište. Slnečné až polotenisté miesto. Na slnku kvitne a plodí najbohatšie. Baza miluje vlhkú výživnú pôdu bohatú na kompost. Neznáša však dlhodobé premáčanie. Najlepší čas na výsadbu je jar, marec a apríl alebo potom jeseň pred prvými mrazmi. Sadenicu vysaďte do jamy s kompostom v rozstupe 2 až 3 metre, lebo ker narastie do výšky. Rozmnožovanie je veľmi ľahké. Zvládnete to drevitými odrezkami, koreňovými výmladkami alebo semenami. Prvé 2 až 3 roky ju nechajte voľne rásť, aby si vytvorila silný koreňový systém. Potom každý rok na jar vykonajte zmladzovací rez. Odstráňte staré a slabé vetvy. Môžete ju tvarovať ako voľne rastúci ker alebo úhladný malý stromček. V suchom lete ju pravidelne zalievajte. Na jar nezabudnite prihnojiť kompostom. Proti vožkám vám výborne pomôže prírodný postrek zo žihlavy. Je to účinné a ekologické. Ak chcete bohatú úrodu bobúl, chráňte ich sieťou pred vtákmi, ktorí ich milujú. Kvety zbierajte v máji a júni počas slnečného dňa. Sušte ich v tieni na vzdušnom mieste. Bobule zbierajte, až keď sú úplne čierne a lesklé, zvyčajne od augusta do septembra. Nikdy nejedzte surové bobule ani listy. Obsahujú látky, ktoré sa rozložia až tepelnou úpravou. Môj tip, bazu vysádzajte na okraji záhrady alebo k kompostu. Priťahuje vzácne opeľovače. Krásne vyzerá v kombinácii s levandulou alebo šalviou. Vytvoríte si tak liečivý kútik. Moderné výskumy potvrdzujú jej silné antivírusové a imunitu podporujúce účinky. S kvetov si pripravte sirup proti prechladnutiu, je to najlepší spojenec na zimu. Z bobul je vynikajúci lekvár víno alebo ich jednoducho nasušte na zimný čaj. A ktorú odrodu bazy máte vy v záhrade alebo plánujete vysadiť? Napíšte mi do komentárov. Ak sa vám video páčilo, dajte like a prihláste sa na odber. Vidíme sa v záhrade. Čaute.